Tak, veľmi pekne vás vítam. A v prvom rade sa chcem poďakovať, že ste si našli čas naučiť sa niečo nové a spoznať nejakú trochu inú stravu, zdravú stravu, čo je hlavne dôvod, prečo sme tu. Takisto sa chcem poďakovať Kamile a Kati. Kamila toto všetko zorganizovala. Som veľmi ťažký, že ja tu môžem byť a trochu predniesť o svojom živote, o cestovaní a o veganskej strave. Takže Katka tiež pomohla. Ona je tu z Prešovských Haukáčov, čo je dobrovoľnícke občianske združenie. Možno poviem ja. A ona o tom povie viac, lebo ja som to až ja som z občianskeho združenia Prešovských Haukáčov, takže občianske združenie Prešovských Haukáči, ale sme sa v Prešove, staráme sa o psychokaranténnej stanici v Prešove, hľadáme im domovy, keď nám niekto zavolá, v prípade robíme nejaký odchyt, že nejaký pilothavý kolega, ktorý potrebuje pomoc, v prípade mačička. Že hlavne sa snažíme ich propagovať, aby ľudia sa dozvedeli o takéto možnosti, že možno nakupovať bicykl, adoptovať, zachrániť ho, robiť dobrý skutok zároveň. A kto nemôže adoptovať, nemôže dočasné opatery, to znamená zbrať si bicykla na nejaký čas k sebe domov a vždy je to lepšie, ako keď musí trpieť 22 hodín v tetkách zavretý u nás v karanténe, kde je nízka kapacita, tak len vlastne máme nadkapacitný stav. Čiže dá sa aj takto pomáhať, alebo to nemá takéto možnosti. Adopcie dočasné opatery, tak veľkou pomocou je materiálna pomoc v forme nejakých starých vecí, oblečenia, obliečov a tak ďalej, čo im takisto meníme každý deň v podstate veľmi škoda. Tak a v prípade, keď to budeme záujem dozvedieť sa viac, tak potom na konci môžete prísť okolo toho iného pultíku, lebo už som to tam urobila a poviem viac. Takže asi toľko zatiaľ. Ďakujem. Tak áno, všetci pekne zapieskame Kamil. Tak, hlavný dôvod, prečo sme tu, je to cestovanie a vegánstvo. Začnem cestovanie, prejdeme trochu vlastne cez to, prečo som ja tu, prečo mám tu taký potestovaný bráci. Začnem rozprávať o zdravej výžive a o cestovaní. A potom neskôr ukončíme otázkami, odpovediami a všetci sa pekne napapáme, vyskúšame si hociaké rastlinnú stravu. Včera sme vyvárali, kde sme vyvárali, mám tam toho aj výdatné jedlá, aj sladké, aj čerstvé zelené ovocie, takže si to môžete. Dobre, takže začnem tým cestovaním. No, som pôvodne zo Širokého, kto to pozná. Len dvaja poznáme. Takže pôvodne zo Širokého začal som cestovať, alebo išiel som von zo Slovenska v roku 2004. Tam som vtedy išiel do Anglicka. Povedal som si, mal som celkom dobrú kariéru, robil som pre Panasonic Chromebackoch. Išiel som do práce, potom z práce naspäť, býval som u rodičov, sem tam do baru a ako 19-ročný chalán mi to prišlo také ešte dosť skore na takú ruku. Takže prišlo mi to trošku priskoro na takú rutinu, tak som si povedal, pustím sa do sveta, som ešte mladý, nemám žiadne záväzky, nemal som ani frajerku, nemal som ani rodinu, ani nejaké hypotéky, nič na krku, takže som si zbavil svoje veci, išiel do Anglicka. Tam som bol 7 rokov, takisto som si našiel dobrú prácu, našetril si niečo a po tých 7 rokoch s tými našetrenými peniazmi som si zase povedal, zase tu som v rutine, zase chcem niečo iné, tak som sa zobral, som predal vlastne všetko, čo som mal tam, auto, mal som už aj priateľku, s ktorou sme sa rozlišili a predali sme byt a za tie peniaze potom som si prešiel tieto krajiny. Posledný rok a pol alebo rok a 2 mesiace som strávil v Južnej Amerike a predtým ešte iné časti sveta. Takže cestujem tak minimalisticky. Poďme sa vrátim. Toto je moja celá výbava, ktorou cestujem. Teraz si ho ešte zmenším, keď pôjdem do Ázie, ale všetko, čo potrebujem na život sú nejaké žrabky, tie 2 páry topánok, hygienické potreby, laptop, tým si zarábam,
trochu oblečenia, z každého 4 páry, to si beriem dookola týždenne, alebo častejšie podľa toho, čo robím. Spacák, čo tam je? Stan a veľký baton na chrbát, druhý baton dopredu a iný sa. Čiže človek sa naučí, že k životu nepotrebuje až toľko, nepotrebuje všetko možné, 4 foťáky a čo ja viem, 15 tričiek a veľkú skrinu s vecami, ale toto stačí. A musím si trochu častejšie prášať. Alebo nemám mazbu, ktoré to berie týždeň. A ako som spomenul, tak posledná otočka to bolo toto. Prešiel som z Ekvádoru, cez Peru, cez Bolíviu. Tie hviezdičky sú záchranné centra, kde som pracoval, pre záchranné centra pre zvieratá. Cez Argentínu, sever, cez Uruguay, Brazíliu a Paraguay. Potom odtiaľ som letel naspäť na Slovensko. Takže v tej ceste sústredil som sa hlavne na cestovanie za lacno, aby som si dokázal, alebo aj ľuďom dokázal, že to nestojí až tak veľa. Keď hovorím, aby som ľuďom dokázal, že to nestojí veľa, tak píšem o tom všetkom na web stránke v podstate po svojom, čiže www.posvojom.com. A tam nájdem všetko, ešte aj koľko má to byť mesačne, koľko stojí preprava, ubytovanie, stravovanie, všetko to rozpisujem, tak priemerne ma to vyšlo na nejakých 600 eur na mesiac, čo už je vrátanie ciest, vrátanie lístka do Južnej Ameriky a naspäť, hociaké výlety, aj do baru sa išlo, aj sa vypilovať niečo všetko, takže nie je to až také drahé. Neviem, zhruba taký priemerný človek koľko minie na život na Slovensku, ale tak tých 600 eur, to je niekde priemerná mzda je nejakých 700 eur. Takže zasa tá priemerná je nadvihnutá tými vysokými platmi a nič nie sú také nižšie. No ale ďalšia dôležitá vec pre mňa je to vegánstvo, čiže cestujem ako vegán, čo znamená, že jem iba rastlinnú stravu, nie je nič, čo pochádza zo zvierat. O to si povieme viac detaľnejšie, na konci máš tomu osobitnú prezentáciu, takže teraz také zanimbo. Nie je nič zo zvierat, žiadne mäso, žiadne vajíčka, žiadne mlieko, žiadne mliečne produkty, čiže syry a tak. Na cestách som si to chcel dokázať tak, že vlastne tu je to jednoduché, tu človek má Teska a všetky možné obchody. Skočí si tam, nájde si tam, ako uvidíte, tam sú náhrady za všetko, za mäso, za párky, za syry. Takže si to nájde, ale na tých cestách to už som nevedel, aké to bude vlastne. Či to bude také ako u nás, alebo Južná Amerika, odtiaľ tu ide papec ceziny do Južnej Ameriky, tak nevieš, ako to dopadne. Takže chcel som si to vyskúšať a môžem povedať, že to bolo také ľahké ako tu, alebo ešte ľahšie, pretože tam majú na výber veľa trhov, trhoviska, kde si človek kúpi všetky možné druhy ovocí, také neznáme u nás, všetko je to lacné, čiže to cestovanie je lacnejšie aj vďaka tomu. Dobre, už sa také celám, tak tomu na konci. Teraz sa pustím do toho cestovania. Ešte takto, že kľudne sa ma spýtate, keď máte nejakú otázku, musíte čakať na to konca. Keď nevidím, tak na mňa také čas. Dobre. Spomínal som ti záchranné centra pre zvieratá. Tie sú pre mňa tiež dôležité. Tam som strávil dokopy 100 roku a 2 mesiacov som strávil 4 mesiace prácu v záchranných centrách, čo znamená že pracujem so zvieratami ako opica, taká puma, čo zahrňa všetko od čistenia ich domov až k robeniu chodníkov po tej džungli, tam chodia dobrovoľníci, príprava jedla, sem tam som pomáhal veterinárom, nie som školený na to, ale pomáhal som veterinárom pri očkovaní. Niekedy to bolo vyzvednutie tých zvierat z dedín, alebo keď ich niekto priniesol, tak taká pomoc. No a
Toto bolo záchranné centrum v Bolívii, bolo to tretie, trochu, ale bolo to pre mňa to najlepšie, lebo som tam robil mesiac po 5 týždňov so slnkom, taká 50 kg mačička. Od neho mám také dlhodobé pamiatky na rukách, také škrabálce, všetko som si ešte to vám nepokázal, ale to sú všetko dobré spomienky. On tam bol preto, že keď bol malý, tak si ho niekto odchytil v lese. Ľudia to tak robia bežne, že chytia si mamu s malým, alebo samicu s malým, ju väčšinou zabijú, to malé si doma vychovajú ako takého domáceho miláčika. A potom, keď vyrastie, čo je taká 50 kg guma, pasových doma 3 cm a správa sa ako mačka. Asi poznáte, ako sa správajú mačky, keď sa niečo nepáči, to vie až škrapnúť a aj obliznúť. Sú také trošku temperamentné. No, keď to má 50 kg to temperamentné, tak už chceme väčšie sranda. Takže to potom buď ho vyhodia niekde na ulicu, ale s takými pulnami si dávajú pozor, tak ho zoberú do záchranného centra, povedia, že ja už nechcem mať nič dočinenia, tak si ho berte. Čo je škoda, tie zvieratá by mali žiť v džungli a mali byť schopné žiť taký život, na čo ich príroda stvorila, plniť si tie svoje životné potreby, inštinkty, nie niekde v klietke u niekoho alebo na dvore. Bolo tam takisto veľa ovíc. Ja to pustím, niekto ide samo. Pracoval som takisto s ovicami, tie sú veľmi často odchytávané. Ten prípad, ktorý som uviedol, že chytia mamu a ju zabijú a mamu si nechajú, tak sa väčšinou s ovicami. Tie nahavice ešte sú celkom dosť dobré, také, oni na konci budú také. Po tej džungli to človek stratí. Tu sa tratia. Dobre. Tie základné centrá, ak vás to zaujíma, oni fungujú z dotácií z darov vlastne. A takisto ja som platil nejakých 7 eur na deň, preto aby som tam býval, čiže oni poskytli ubytovanie, čo je elektrina, teplá voda, sa nemám, tak raz do týždňa, priestor na varenie. A je to dosť taká špeciálna vec, že človek pracuje s pumou. Už sa skrátili. Takže za to si to človek zaplatí, ale vie, že tie peniaze idú na dobrý účel, pomáhajú tým zvieratám a používajú sa na medikálne účely, čiže očkovania, staranie sa o tie zvieratá a takisto vlastne všetko to ide do tej práce týchto dobrovoľníkov, aby mali priestory na to, aby mohli tie zvieratá brať do lesa, aby si zvykali, alebo do džungle, aby si zvykali na ten nový život. A postupne, keď sa zaučia, keď si získajú tie svoje inštinkty naspäť, keď tá opica žije celý život v kuchyni niekde, tak nevie, ako si chytiť hmyz, tak si akorát vie skredecať banátitem, tak potom už keď sa zaučia, tak ich vypustia do divočiny, čo je vlastne ten najlepší výsledok. Tých zvierat tam je veľmi veľa, väčšinou tie centra si to musia regulovať, nemôžu zobrať príliš veľa zvierat, aby sa potom nestalo, že sa o nich nevedia postarať, čo asi Kaťa tiež by vedela o tom rozprávať, že stále viac zvierat, ktoré potrebujú pomoc, ako miesta v útulkoch a záchranných centrách. To bolo jedno, dáme si ešte veru. Na to mám tiež veľmi dobré spomienky. To bola vlastne taká kúča v leše. Veľmi malé centrum, ale veľmi efektívne. Asi tam hľadal vlasy. Tých zvierat tam bolo menej, ale zasa dokázali sme tú opicu prijať, naučiť ju chytať hmyz a zvyknúť si na tú džunglu, na les a vypustiť ju za nejaké 3 mesiace. Čiže bol to skvelý zážitok, pretože boli sme, čo ja viem, nejaké 2 hodiny dovnútra do džungle cez veľkú rieku a dalo sa tam dojsť len peši, žiadne auto.
Boli sme tam iba dvaja, ja a Orlando, to je on. Má nejakých 60 rokov, robí to už 20 rokov asi, vypustil do divočiny už nejakých 1000 zvierat, aj takí sa našli farební. Takže boli sme tam iba dvaja a práve preto to bolo také trochu špeciálne, lebo človek sa cítil ako vo vlastnej rodine, tí zvieratá si na ňo zvykli viac a žili sme v tomto, takže tiež to bol krásny zážitok, pekné, relaxačné prostredie. Dve rieky a jeden vodopád na okolí, takže sme si vlastne z tej rieky sme varili, pili, kúpali sa v nej, opice z nej pili, kúpali sa v nej. Iné veci tam robili tiež, keď sa im podarilo. Ale bol to dosť silný prúd, takže vieš, opica to spraví a to zoberie. Ale nemal som žiadne žalúdočné problémy. Aj také mravce sa tam našli, taký jak trochu väčšie ako. Dôležité boli tie záchranné centrá, tá rehabilitácia zvierat. To chcem robiť ďalej, teraz pôjdem do Ázie, začnem v Thajsku a tam som si našiel ďalšie záchranné centrá na podobný štýl. Zaplatím im nejakých 5 eur na deň, čo je asi 3-krát lacnejšie ako nejaký hostel alebo hotel na lacnejší hotel, ktorý si môžete nájsť na cestách. A budem žiť v džungli a pracovať s nejakými zvieratami, takže je to oveľa lepší zážitok. Ešte ľudia sa ma stále pýtajú, že ako sa stravujem, ako sa prepravujem a ako riešim ubytovanie. Tak to prebehneme iba tak rýchlo, aby som mal potom čas na to vegánstvo. Na ubytovanie sa nájde hocičo. Taký typický hostel, máte tam, čo ja viem, keď to je u nás taká ubytovňa, máte tam 12 postelí v jednej izbe, je to lacné, ale je to na porovnanie ako žiť s tými opicami niekedy tiež v tej džungli. Sú tam ľudia z celého sveta a väčšinou ten nápad je ísť tam, užiť si na 3 noci a potom ísť preč, takže sa tam veľa pije. Takže je to veselé. Ale aj takéto miesta sa dajú nájsť, tam už je trochu väčší kľud. To bolo nejakých 4300 metrov nad morom. Prišiel som tam, už sa stmelo, tak som nevidel, kde presne som. Ráno sa to začalo rozvidnievať, som sa zobudil nejakej 4:30 ráno a povedal som si, že sakra, to napadal sneh, tak to si odfotím tú fotku, lebo je to pekné. A neskôr, keď sa rozjasnilo, tak myslím, že mám neskôr fotku nejakú. Tak to je vlastne taká modrá lagúna, krásna, hore sú už štíty hor, zakryté v snehu. Aj takto sa dá vyspať, to je najlacnejšie, niekoho na dvore. Spýtal som sa najprv dopredu. Aj takto. Tam vzadu je jedna z aktívnych sopiek Ekvádoru. Najlepší spôsob, ako si ušetriť, je ten stan, a zase nie je to najpohodlnejšie. Keď sa dá nájsť priestor, kde sa spýtate niekoho, môžem si u teba na dvore otvoriť a urobiť stan, väčšinou ľudia povedia, že hej, tak je to ľahké, čierny pasažier. A to nie až tak vidieť, ale je to jedna z hostelových izieb, čiže materac na zemi, tam je nejaká skriňa v rohu a to je všetko. A to bolo 2,50 na deň, alebo na noc, čiže pekne lacné, to je toto. Aj takto sa dá pomývať ráno. V kancelárii, na laptope. Ešte to cestovanie bolo pre mňa ako taký, oni tu teraz to pripravujú, iba tak to ide v pozadí. Ako taká nová etapa života. Povedal som si, dobre, pracujem v kancelárii, neviem, či poznáte Amazon, to internetový obchod. Pracoval som pre nich v kancelárii, predával som nejaké elektronické knihy a iné produkty ľuďom, ale nestalo sa mi, že robím tento svet lepší. Čiže bolo to také všetko o konzumerizme. Predávajú viac, ľudia kupujú viac, potom vyhadzujú viac, čiže je to taký ten cyklus, ktorý tento svet nepotrebuje robiť. Tak som si povedal, dobre, čo sú vlastne moje priority v živote a čo by ma naplnilo, lebo som, že tá práca ma nenaplnila. Tak začal som veľa čítať od iných ľudí, ktorí to spravili predtým také rozhodnutie, čo vlastne robia oni, čo im zmenilo názor a prišlo to na to, že cestovanie im veľmi pomohlo. Takže prvá vec bola pre mňa zbav sa tejto práce a všetkého, čo ťa tu drží takto takým otrokom na jednom mieste.
batok na chrbát a vtedy už som slobodný, zoberiem ten batok kam chcem. Takže cestovanie bolo prvé, potom chcel som sa učiť. Keď som pracoval v tej firme, tak som sa učil len veci pre tú firmu, čiže ako lepšie a efektívnejšie ovládať nejaký software, ktorý oni používajú, čo sa mi zíde tak u nich, ale nikde inde vo svete alebo v živote. Tak chcel som sa začať učiť veci, ktoré sú také všeobecne užitočné v živote, jazyky. Teraz, predtým som hovoril 4, teraz hovorím 6, čiže za rok som sa naučil 2,5 nového jazyka. Takisto som sa pomáhal tým zvieratám, to je tá vec, ktorá ma naplňa čo najviac. A nakoniec to bolo ešte zistiť si, ako si môžem zarobiť na tento životný štýl, bez toho, aby som pracoval pre niekoho na službu a musel ísť ráno do práce, večer späť a nemať čas na to, na ten svoj slobodný život. Takže vydal som sa do sveta bez plánu, čiže vedel som, čo chcem dosiahnuť, ale nevedel som ako. Ale už keď som cestoval, tak som sa stretol s veľa ľuďmi, tam som si povedal, alebo som sa stretol s nimi, porozprával sa. Oni už mali nejaké nápady, ktoré mi pomohli posunúť na niekam ďalej, alebo mali životné štýly, ktoré som vôbec nepoznal a od nich som sa naučil veľa. Veľa ľudí cestuje po svete, je to taký život zo dňa na deň, ale videli viac sveta ako ja, predávajú takéto náramky a robia nejakú bižutériu z semiačok a všetkého možného z drôtov. Čiže pol dňa strávi na hoteli niekde alebo hosteli, urobí tie dvojtiky, ide na ulicu, tam to teda zarobí si nejakých 10-15 eur za deň a z toho má zaplatené ubytovanie na strávu. Keď si nemíňa veľa, tak za týždeň našetrí ešte aj na ďalšiu cestu a takto chodia po celom svete. Boli tam aj Európania v tej Južnej Amerike, ktorí takto cestujú, ale takisto Brazílčanov bolo veľa na cestách takých, Argentínčanov, a oni si idú vlastne stopom alebo na autobusoch, ktoré sú tie najlacnejšie. Alebo takto, to bolo stopom. A je to taký slobodný životný štýl, že on zasa nemá tú istotu toho, že zajtra tam bude práca pre neho, ale má tú slobodu povedať si, nič ešte nechce, tak ostane doma, alebo ide si niekam na dohovor, alebo ostane doma neviem. Čiže slobodný život versus trochu viacej peniazy, ale na druhej strane tie peniaze nás trochu držia takými odhodnými. Chcem mať viac peniazy, musím viac pracovať, musím sa viac zaviazať, alebo si zoberiem hypotéku, alebo si zoberiem pôžičku a už nemôžem ísť nikam, lebo to musím splácať, čiže sú to také dve veci, ktoré fungujú proti sebe. Dobre, to bolo o ubytovaní, o cestovaní, o záchranných centrách. Môžeme si o tom pokecať ešte viac detálnejšie, potom keď budete mať otázky, tak budem sa tu motať do cigy, robiť tu juicy. Dáme si efekty? Nedá sa. Dobre, tak vegánstvo. Koľký to už počuli, koľký vedia, čo to je? Dosť. Dobre, a ostatným to vysvetlíme. Tak mohol by som to nechať pri tejto vete, že je to založené na filozofii, nerobím to, čo nechcete, aby ich robili tebe. Ale táto filozofia zahŕňa všetkých živých tvorov, nielen iných ľudí, ale zvieratá a všetku prírodu, všetko okolo nás. A tak nechám to trochu to vysvetlíme. Nie je to žiadna sekta, alebo náboženstvo, alebo len dieta, nie je to len o strave, hlavne o strave, ale je to životná filozofia alebo životný štýl, ktorý je založený na rešpektovaní všetkých živých tvorov, čiže či sa jedná o jedenie mäsa, alebo kožené výrobky, alebo kožušinu, tak pre výrobu všetkých týchto musí zobrať nejaký iný živý tvor. A to vlastne vegáni nechcú podporovať. Takže ako vegáni nekonzumujeme živočíšne produkty, mäso, mlieko, vajíčka, mliečne výrobky. Žiadne kožené výrobky, kožušiny alebo produkty testované na zvieratách. A takisto biznisy ako cirkusy, kde tie zvieratá vyzerajú celkom šťastne, keď tam slon stojí na jednej nohe, ale
asi vieme všetci, že som sa nenarodil s tým, že si poviem, dobre, tak rád by som strávil deň s takým na jednej nohe niekde v cirkuse. A aby ho tam dostali, tak neskôr si môžete pozrieť, máme tam vzadu letáky a takisto petíciu na podpísanie, čo je vlastne proti týmto cirkusom so zvieratami. Sú tam obrázky, kde je vidieť, ako tie slony trénujú, že majú tam, palujú s tým hákom a keď ten slon nerobí to, čo oni chcú, tak ho bijú, dovtedy im to nespraví. No a keď ste si všimli, keď ste už niekedy boli v takom cirkuse so zvieratmi, tak potom ten, ako sa volá to, čo s nimi narába? Tréner? Asi. Tak on na ruke už dá takú obyčajnú paličku bez toho háku, ale ten slon, ona vyzerá takisto ako tá palica, ktorou ho bijú vzadu. Takže ten slon si myslí, že zase sa dostane, tak to už robí pekne poslušne. Ale nie je to pre neho prirodzené a je to iba vlastne to zviera trpí na to, aby sa niekto tu ľudí trochu zasmiel a hlavne, aby niekto z toho cirkusu zarobil, čo nie je fér. Som vlastne zašiel k tomu, že prečo. Takže z nášho hľadiska tie zvieratá majú také isté právo na dôstojný život ako každý z nás. To, že my vieme rozmýšľať a rozprávať, neznamená, že sme nejako na úrovni bytosti, že sme nejak lepšie alebo viacej cenní, viacej hodnotní. Vlastne to, že vieme rozmýšľať, tak nám dáva ešte istú väčšiu zodpovednosť za tie ostatné zvieratá, pretože si uvedomujeme naše činy a ich dôsledky. Takisto naše telo nepotrebuje mäso, aby sme prežili, nepotrebuje mlieko. Je to trochu stará škola, kde sa hovorilo, pí veľa mlieka, aby si mal silné kosti a jesť veľa mäsa, aby že vyššiu chlap. No, to už vieme, že to nie je pravda. Hlavne jedine mäso má v sebe nejaké tie živiny, ktoré telo potrebuje, ale tie si vieme získať aj platné stravy, ale má tam veľa cholesterolu, má tam veľa tukov, ktoré nepotrebujeme. V dnešnej dobe už to je takisto veľa pretrvačných látok, veľa antibiotík do tých zvierat dávajú ešte počas života. Lebo keď si zoberiete taký veľkokov, tak tam sa choroby šíria veľmi rýchlo. Jedno zviera sa nakazí, pretože sú na každej úplne na jeden športový každá kráva, tak sa to rýchlo šíri, tak oni musia nadopovať veľmi veľa antibiotikami, aby boli odolné. Ale tak oni tie antibiotika ostávajú v tom mese a my to potom nie. Čo nás robí odolnejší na antibiotika a menej odolný proti chorobám. A ten veľkokov zviera zabíja nielen tie zvieratá, ale takisto aj našu planetu, lebo v tom zadním slovu. Zabíja to planetu, lebo je to vo veľkom množstve a všetky tie chemikálie a výsledky z toho veľkokovu planety určite nepospievajú. Zdravie, alebo aké sú výhody, tak povedali sme si o tých nevýhodách alebo dôvodoch prečo. Tie výhody sú, tak, nie je to podľa poradia, pre niekoho je to zdravie, pre niekoho je to čisté svedomie, že nezabíja zvieratá. Pre mňa vlastne sú tie zvieratá na prvom rade, ale z hľadiska zdravia, tak celý svet teraz konzumuje viac mäsa ako kedykoľvek predtým, pretože je to viac dostupné. Teraz v obchodoch si vieme vybrať toľko druhov šunky a salám a všetky možné mäsá. Niekedy to ľudia vlastne na mäso sme prešli ako ešte neandertálci v jaskyniach, lebo to bolo ľahšie z hľadiska, dobre, zjem si trochu mäsa a nemusím jesť toľko zemiakov. A vtedy mali život ťažký, vtedy boli podmienky iné, nemuseli alebo nemali prostriedky alebo priestory alebo podmienky na pestovanie všetky zeleniny. Dnes máme na výber. Dnes si môžeme vypestovať, kúpiť neskutočné množstvo zeleniny. A to, že jeme toľko mäsa, tak takisto celý svet priberá, celý svet je obeznejší, celý svet konzumuje viac, ale takisto čím viacej sa nakúpi, tým viacej tie supermarkety potrebujú, tým viacej sa potom sa rozšíruje ten veľkochov a čím viacej produktov je niekde na púde, tak tým viacej sa to aj vyrobí, lebo nie všetko sa kúpi. Čiže produkujeme viac, konzumujeme viac, ale vyhadzujeme viac, čo je veľmi neefektívne. A preto je to aj zle pre planetu,
Tým vyhadzovaním, takisto tým veľkochovom 60 biliónov suchozenkých zvierat ročne zhruba zomrie preto, aby sme mali nejaké parky na stole. Tých 60 biliónov zvierat je asi, čo ja viem, 10 až 100 krát viac možno obilnín a kukurice, ako my potrebujeme ako ľudia vyzvedí. Čiže vypestujeme 10 krát viac obilia, niekde v Afrike, to potom prevezieme niekde do Ameriky, nakrmíme tým kravu a tú kravu prevezieme do Európy a tu potom z nejakých 100 kg obilnín vyrobíme 5 kg mesa. Čiže je to aj veľmi neefektívne, keby sme všetku tú stravu, ktorú dávame kravám a iným zvieratám, keby sme ju dali iba ľuďom, tak máme tu nadbytok rastlinnej stravy. Čiže nemuseli by sme používať toľko priestoru na pestovanie obilia, na pestovanie kukurice a iných vecí. Nemuseli by sme vyrúbávať ďalšie pralesy, aby sme nasýtili ten veľkokov zvierat. A takisto, to je taký zaujímavý problém, že tých 60 biliónov zvierat, hlavne kráv, tak oni keď sa nájdia, tak tu tam celkom dobre trávi v tom žalúdku a prejdem si na druhú stranu, aby som v tom veľkokove potom hovorí sa to skrátka, že tie krávy prdia a to znečistí atmosféru. Znie to divne, ale je to pravda, lebo v žalúdku sa im produkuje metán, čo je druhý najnovší plyn, čo sa týka globálneho oteplenia. Takže v prvom rade je to CO2 oxid uhličitý z aut a takto, alebo z veľkých firiem a výroby z elektrárny a tak. Ale v druhom rade to je metán zo žalúdkov kráv. Takisto, keď to zviera zje toľko toho, tak to vyjde tým druhým koncom a niekam to ísť musí. A to znečistuje všetky naše vody, znečistuje to moria. Je toho toľko, že už to nestačí iba preriedovať v záhradke a sa to použije ako hnojivo, ale je toľko toho, že už to škodí planéte. No a čisté férovne to je to, že ako vegán sa nepodieram na smrti na jednom človeka, to vidie nejakých 100 zvierat ročne. Zhruba. Takže nie je meso, nie je žiadne bežné produkty a nič zo zvierat, tak čo vlastne jem? Neznamenal som tých slovenských obrázok, takže máme tam české ušteniny sú strukoviny. Čiže v takom pomere obilniny, strukoviny, orechy, zelenina, ovocie, voda, takisto sa snažím nebyť, teda Coca-Cola takých vecí, tie nie sú veľmi zdravé. Ale dôležité je to slovo vyvážená rastlinná strava, hlavne vyvážená. Poznám veľa vegánov, ktorí sa do toho hodia príliš rýchlo, nenaučia sa poriadne, alebo nepreštudujú, čo to telo potrebuje a čo je to vyvážená rastlinná strava. Začnú jesť len časť z toho a potom odrastú, potom nevyzerajú stravu a je to vlastne na to, že sa to trhá potom taký zlý deň, že čo sa také podvyživenia nefunguje. Ale keď si človek udrží všetko to, čiže každý deň, ale tak do týždňa, keď si to pekne pomiešate, strukoviny, obilniny, celozrnné, nie bielý chlieb, čo je už spracovaná múka, ale ešte celozrnný chlieb, je tá múka aj s tými otrubami. Zelenina a zelené listy ako keľ, špenát a brokolica, tie sú tie najzdravšie. Orechy, veľmi dobré, čo sa týka esenciálnych olejov, že omega 3, omega 6, takisto veľa proteínov a nejaké vitamíny. Ovocie je super, len tak pustiť si to medzi jedlá, čiže keď máte taký rytmus, že raňajky, večera, tak medzi tým ovocie zapasuje výborne, alebo na raňajky si aj ovocie, niekde džús, každom si to robí potom. A ešte do toho sú potom je veľa náhrad. Čiže rastlinné mlieka, ako sojové mlieko, rýžové mlieko, mandľové, tam máme tuším, sojové produkty, sojové mäso, sojové párky, sojové natietky, seitan je tiež náhrada mäsa, žorky máme tam zase. Takže vlastne rastlinná strava, predtým ja som
kedy 5 rokov vegetarián a posledné 2,5 až 3 roky vegán. Predtým som bol chlapec dediny, jedol som všetko možné od povlastne slaninu až neviem kam. A bol som trochu cudatejší, čiže vlastne poznám obe strany. Jedol som meso, teraz to meso nejem a viem, ako to telo reaguje. Čiže prestal som jesť meso, tak mám viac energie, závisí od toho, že konzumujem toto. V tomto nemáte cholesterol, v tomto nemáte tuky, ktoré telo nepotrebuje, čiže sa to neusádza tak, hoci kde človek nechce. A máte tu všetky možné vitamíny, ktoré potrebujete bez tých látok. Čiže viac energie, cítim sa taký ľahší, lepšie mi to trávi a celkovo zdravom tele zdraví, takže je to dobré na mysle. Nie je to všetko iba, áno, vegánstvo je zdravé, jeste trávu a budete si zdraví. Chce to tú vyváženú strávu. Vyváženú strávu. Takisto je tam jedna vec, ktorá je dôležitá, a to je B12. Je to vitamín, ktorý sa tvorí na povrchu zeleniny. Baktérie vlastne tvoria tento vitamín na povrchu zeleniny, ale v dnešnej veľkovýrobe už tá zelenina je umývaná natoľko, postrekovaná a neviem čo všetko ešte, že toho vitamínu B12 tam buď nie je, alebo je tam vo veľmi malých množstvách. Takže normálne ešte ľudia viac menej takto, oni to mali z tej keď si to neumývali až tak tú zeleninu. Takisto sa to dá získať z výkavov, ale to neodporúčam, ešte som to nevyskúšal, ale nemusíme, opice to takto získavajú. Ale pre vegánov je to najlepšie radšej si to kúpiť ako ten suplement. Máme tam vzorku tiež tabletky za 7 €, to vystačí na pol roka skoro. Čiže je to drahé a stačí jednu tabletku denne. Pretože nedostatok B12 sa nemusí prejariť veľmi dlho, aj roky niekedy, lebo máme zásoby v tele, ale keď padne tá zásoba, tak potom už to je dosť vážna vec. Čiže človek si myslí, že je všetko v poriadku a potom začne zlyhávať pamäť a môže to byť problémy s nervami. Nervami akože nie je človek nervózny, ale s nervovými zakončeniami. Takže tá B12 je jedna z tých vecí, ktoré najprv som si povedal, že budem si menej umývať stravu, tú zeleninu, ale potom som si povedal, že zbytočne budem riskovať, je to ľahko dostupné. Tu B12 vytvárajú v laboratóriu, nekajú rásť tie organizmy alebo tie baktérie, takže je to tiež rastlinné. Podajme si preštudovať, čo telo potrebuje a odkiaľ to získať, lebo bez toho potom zasa človek riskuje, že bude jesť iba ako jednotvárnu stravu a tomu telu bude chýbať niečo na druhej strane. Keď som zmenil tú svoju dietu z jedenia mesa, prešiel som na vegánstvo, na rastlinnú stravu, tak som sa vlastne naučil variť, naučil som sa, čo to telo naozaj potrebuje. Predtým som si myslel, že potrebuje mäso, mlieko, guľa. A to bolo väčšinou taký tanier, nejaké mäso, vedľa toho, čo ja viem, taký šalát, to je jedno, to je tak do počtu, a zemiaky. Ale teraz už si to pekne kombinujem, už viem, aké produkty mi dajú, aký vitamín, čiže žijem oveľa zdravšie len vďaka tomu, že som si to preštudoval, čo je skrytý bonus. Lebo keď človek nevie, čo to telo potrebuje, tak veľa ľudí, ktorí takisto jedia mäso, tiež nemajú všetky vitamíny, ktoré potrebujú, pretože nevedia. A nepreháňam to s tými náhradami za mäso. Sú tam preto, keď človek má chuť na niečo vypražené, na niečo také mäsové, tak sa to môže spraviť, ale predsa len je to už sprocesovaný produkt. Nie je to čisto prírodné, je to už výsledok ako, čo ja viem, také pražené hranolky, čo tiež nie je najzdravšie, takže nemusí to. Také typické mýty ešte. Veľa ľudí sa ma potom pýta, ale tak ľudia sú mäsožravci. Tak ako príklad som uviedol ten obrázok, nenašiel som slovenský, iba španielský, ale tak je to očividné. Človek tu je taký typický mäsožravec, tak je vidieť, že nie sme stávaní na to jedenie mäsa. Mäsožravec, všežravec, bylinožravec, frutarián, teda keď sa to povie, taká opica vlastne. Oni, keď človek je vegetarián, tak je to očividné, že nie je to typický mäsožravec, ale je to typický mäsožravec. Čiže je to typický mäsožravec, tak je to očividné.
sú najviac podobní ľuďom, oni jedia hlavne ovocie a orechy a takisto sem tam nejaký mis zjedia. To je hlavne kvôli tej B12, ten mis. A jedia svoje výkaly kvôli B12. Takže, keď sa zamyslíme nad tým, tak toto nie sme, mäsožravce. Sme také všežravce, ale to je skôr vývojom, čiže pretože už toľké roky sme jedli mäso, alebo vtedy sme potrebovali mäso, teraz to je skôr taký luxus a máme na to chuť, tak si to dáme. Tak sme všežravci, že naše telo vie spracovať mäso, ale iba do istej miery, pretože si ho musíme variť. Musíme, vlastne, keby sme boli mäsožravec, tak vyskočím tu na strom, chytím veveričku s roztrhanými v zuboch pazúroch, zjem aj do srdcov, aj so všetkým, aj s kostom. Strávi mi to rýchlo a som spokojný. Ale my to takto nevieme. Takisto, čo máme žalúdočný trakt, tak náš má 13 metrov. Je to niekto? Myslím, že to, ale nie, že to je 13 krát dĺžka tela, alebo niečo také. Pre mäsožravcov to je 4 krát dĺžka tela, lebo to mäso by tam potom neovnú žalúdka, mali problémy so stolicou. Čo veľa ľudí dnes má? A iné veci. My napríklad prežúvame ako krávy zo strany do strany. Tá sánka nám chodí takto. Mäsožravce, oni nevedia prežúvať, oni to iba majú natrhanie a zhodnú. Nežvákajú to, aby to zjedli. My to musíme požuť poriadne, aby nám to strávilo. Čiže sme taký ten všežravec, ktorý to veľa podvádza tým, že si to mäso nechá zabiť niekde, kde to nie je vidieť a potom si to musíme upraviť na 45 krát teplotné, aby sme to mohli zjesť. Ale máme na výber takisto, nemusíme si školiť tým cholesterolom a všetkým, čo je všetkými tými živočíšnymi proteínmi a môžeme žiť zdravšie len tým, že jeme rastlinnú stravu. Ďalšia taká otázka je, že keď taký lev môže zabíjať, aby prežil, tak prečo nie my? Už keď sme na to tak zariadili, máme zbranie, luky a šípy a bytunky, tak prečo nie? Tak lev a všetky ostatné typické mäsožravce nemá na výber. On keď si tú zebru nezabije, tak stopne od hladu, on sa nenapasie. Alebo si nemôže spraviť, čo ja viem, nejaké sojové mäso z tajskej zelenej mačky. Jeho telo takisto nevie spracovať tú rastlinnú stravu, je na mäso plne prispôsobené. My na výber máme, my si môžeme vybrať, či zjem to sojové mäso alebo to normálne mäso. Naše telo je prispôsobené oveľa viac na jedenie rastlín ako mäsa, čo som spomínal, ako funguje sánka, svaly na ústach tiež nám nedovolujú, aby sme otvorili ústa poriadne, aby sme mohli to mäso trhať, ale iba takto. Žalúdočný trakt, v žalúdku máme oveľa slabšie kyseliny ako mäsožravce, sliny máme oveľa slabšie, prispôsobené na trávenie iných vecí ako mäso. A to, čo som spomínal na začiatku, že sme rozmýšľajúce tvory, ktoré si sú vedomé svojich následkov, svojich činov, čiže mám ten tanier pred sebou, tak viem, že to nie je iba taká párka, ktorá spadla niekde z neba a bola z nej párka, ale bola to, čo ja viem, nejaká kráva alebo nejaké prasa predtým, žilo nejaký veľmi zlý život v takej meternej a pol metra klietky, kde sa nemohla otočiť celý život vo svojich výkaloch. Nakoniec pekne prevoz do bytunku ešte nejaké kilometre hodiny v aute, plné strachu. Potom čakajú v rade, kde počujú, ako zabíjajú ďalšie svine a oni tiež sú rozmýšľajúce tvoriny. Nie sú hlúpe, vedia, že tam sa niečo deje, tam nás nikto zabíja a pekne ich štúcháme ešte nejakou elektrickou palicou do tej smrti, takže to všetko je za tým mesom. Nie je to iba kúpené pekne zabalené v obchode, ale je to zviera, ktoré to toho. Ešte jedna otázka. Hovorím veľa o nejedení mesa, ale takisto som spomínal, že nepijem mlieko, syr a iné výrobky zo zvierat, tak ako príklad som uvedol život kravy, ktorú chováme na mäso a život kravy, ktorú chováme na mlieko. Tak tá krava na mäso má nakoniec trochu lepší život ako tá krava na mlieko, pretože časť života strávi na pastvinách, niekedy nie stále v tých veľkochovoch, to je väčšinou úplne ohadené a tie pastviny sú vyžraté, takže tam iba chodia po plate a mutajú sa, ale predsa na nej vonku.
keď sa aj narodí tela, sem tam, nie až tak často, tak z ňou žije 7 mesiacov aspoň, čo je také normálne pre nich. Dáva prirodzené množstvo mlieka, nemá to veľmi také naduté a boliace, ale nakoniec ju aj tak zabijú na jatkách, tak ako som spomínal. Krava na mlieko je celý život zatvorená v kravíne, pripojená na mašiny, čo tam cucajú za radom denne. Do tela, vlastne keď krava dáva mlieko, tak musí porodiť. Čiže nie je to pre nich prirodzené, je to takisto ako u ľudí, len vtedy, keď iba malé. Takže ju oplodňujú stále vlastne násilne, raz do roka tuším, alebo aj častejšie, keď to je tých 7 mesiacov. A to tela je zoberú hneď 24 hodín po pôrode. Možno, že to je niekde ináč, ale je to veľmi krátka doba. A tá kráva tiež vie, že to je dieťa a berú ho preč, takže to je rozkruté. Ďalšia vec je, že sú vlastne, nie sú geneticky upravované, ale krmíme ich stravou, dávame im prostriedky, ktoré im zväčšia produkciu mlieka, aby ten priemysel fungoval efektívnejšie. Takže majú tie bremená obrovské, až 50 litrov mlieka denne, to spôsobuje zápaly, nevedia poriadne chodiť, samozrejme bolí to. Takisto, čo som sa dozvedel, je, že vlastne keď sú tie mašiny prisaté, tak tá mašina nevie, čo môže ísť dnu a čo nemôže ísť dnu. Čiže keď tá kráva tam má denne, tak sa to niekedy zapáli, je tam trochu krvi, je tam trochu hnisu a iných vecí. Tá mašina nevie, že mlieko dnu, nič von. Čiže neviem, ako to je u nás, ale viem, že v Amerike je to povolené do 5%. Čiže keď je tam 5% hnisu v tom mlieku, tak je to ešte akceptované, že je to normálne. Takže tiež to nie je všetko akceptované. Ale či už kupujeme mlieko alebo mäso, tak vlastne platíme niekomu, aby tú krávu trápil a nakoniec aby ju zapol. Lebo aj tá kráva, ktorá je na mlieko, tak potom v mizernom živote ide na jatky a tam je zabijú. Takže zhruba toľko, teraz sme spravili o vegánstve, dôvody prečo a ako na to. Môžeme si ešte porozprávať veľa viac tam, ochutnať si stravu, lebo to je hlavné na to. Môžeme ja tu rozprávať o vyváženej rastlinnej strave, koľko chcem, ale najlepšie, keď človek sa to ochutná. Včera sme vyvárali a piekli dlhé hodiny, takže máme veľa koláčov, máme tam sladký stôl a máme tam miešaný stôl. Tam všetko možné, hlavné jedlo a také tie počaky. Ešte keď sa chcete dozvedieť viac, tak práve sme spustili prvú slovenskú stránku o vegánstve. Takisto dve slovenské, české stránky a po anglicky hovoriaci, tak tie tam Vegan Society majú toho najviac, lebo už fungujú veľmi dlho. Takže, nejaké otázky? Volám sa Andrej Zubrický, ja som riaditeľ na gymnáziu Antona Predávka a predsa trošku by som chcel vstúpiť do toho, lebo celá tá prednáška a že všetci sedíme tu, vznikla vlastne z myšlienky, keď sa naši študenti zapojili do projektu Komplex. Tá skrátka znamená, to sú kompetencie pre prax. Znamená, že sa čosi naučia, aby vedeli to potom prepojiť na tú prax. A ja som veľmi rád, že naša študentka Kamila Ulejová vás oslovila. Pre mňa obidva tie okruhy, čo ste tu nadniesol, jednak cestovanie, jednak vegánstvo sú veľmi zaujímavé. Ja by som vám dal za chvíľku z toho otázok, aj ku jednej problematike, môžeme sa porozprávať. A veľmi ma to teší, že vás zavolala, že jednoducho vznikajú také akcie, ja verím, že to bude aj pokračovať potom. No a možno hneď takú prvú otázku by som vám dal, kým sa ostatní neodvážia. Čo dajme tomu, povedzme najprv ku vegánstvu. Kde bol ten prvý taký moment alebo poput, keď ste sa začali rozhodovať najprv pre to vegetariánstvo, keď som, čo bolo takým dôvodom, čo vás naštartovalo, v koľkých rokoch to bolo, že ste sa dali na túto cestu? Super otázka. Tak predtým ako ju odpoviem, tak ja takisto ďakujem veľmi pekne za tú príležitosť byť tu a rozprávať takto a ako je to skvelá vec, že sa tu také veci dejú.
Dobre, tak pre mňa to bol ten popud, alebo ten dôvod bol, stále som si hovoril, som milovníkom zvierat, celý život som jedol mäso až do 24 rokov a vtedy som sa nad tým zamyslel, už som bol starší, už som trochu rozmýšľal o takých dôležitejších veciach ako o tom, kam si ísť povyraziť cez víkend. A povedal som si, dobre, no, hovorím, že milujem zvieratá, ale potom si ich položím na tanier a zjem. Takže som trochu taký pokrytec. Tak som prešiel na vegetariánstvo a potom 2,5 roku zasa som sa tak pozastavil, už som začal čítať viacej stránok ako tieto a tam mi otvorili oči, že dobre, vegetariánstvo je prvý krok, ale ako som vysvetlil ten príklad s tou kravou, že na druhej strane to utrpenie tam je stále, keď vlastne vegetariáni niekedy nahrádzajú to mäso viacej syra a mliečných výrobkov, takže zasa som si povedal, že som taký pokrytec. Nemôžem hovoriť, že dobre som vegetarián, alebo nechcem zabíjať zvieratá, ale pijem mlieko a jem syr a pritom viem, že za tým utrpenie. Tak potom som si povedal, dobre, idem do toho naplno. A vtedy som už vedel dosť o tej zdravej výžive, som si to preštudoval, kúpil si knihy na varenie, stiahol si recepty z internetu, tu máme tiež na výber nejaké recepty. Takže takto to išlo, ale vtedy, ako som hovoril, sa cítim zdravší, lepší a šťastnejší aj takto, myslím. Teda, že u vás to vlastne bol ten proces taký, že najprv ako vlastne človek, ktorý bol spätý dosť s tými zvieratami a s prírodou, že to vás až potom sa objavili vlastne aj ten zdravotný efekt na sebe. To je taký skrytý bonus pre mňa, to zdravie. Jasne. Aj to, že som sa naučil poriadne variť, si hovorím sám, neučiť. Dobre, ešte jednu vám dám tu cestovanie povedzme. Tam Južná Amerika, Kanada, tam možno aj exotická trošku. Jak je to tam v bežnom živote, dajme tomu, aké sú tí ľudia? Sú pohostení, stretli ste sa aj s nejakou situáciou, ktorá bola exponovaná, že bola nebezpečná a podobne. Či sa tam tá vojne, ako tí ľudia sú pohostení, privetiví, či sa človek dokáže tam cítiť bezpečne, jedna vec, a ešte druhá. Jak je to potom, dajme tomu, aj ste otvoril, jak je to tam v tých krajinách, treba sa očkovať, alebo čosi také, či dá sa to imunitou aj cez vegánstvo napríklad zvládnuť prirodzene? Veľmi dobré otázky, tak toto ju odpoviem najprv. A čo sa ľudí týka, tak vlastne tí ľudia sú takí ako my tu. Keď som chodil cez dediny a prešiel som si tam veľa kilometrov stopom alebo peši, zastavili ma na dedinách, spýtali sa ma, odkiaľ som a čo robím, vlastne či ma vozí s batónom, tak cez dedinu si iba kráčam a hovoril som španielsky, naučil som sa, tak ešte ma prijali lepšie, lebo si povedali, dobre, tak ten spravil niečo preto, aby sa dozvedel niečo o nás. Čiže ako keby tu prišiel nejaký cestovateľ z Ameriky a vedel by po slovensky, to by nás tiež celkom potešilo. A ľudia vo vnútri majú, vlastne, oni majú svoje problémy, starosti, radosti, ale vo vnútri sú takí istí ako my. Čiže chcú sa zabávať, chcú si zaspievať, ešte tí juhoameričania sú otvorenejší ako Európania, ktoré sú verejne známe. Takže s nimi som si pokecal ľahšie, na ulici s cudzincom sa dá pokecať o hocičom a sú dosť privetiví, otvorení. Stalo sa mi, že mi ponúkli aj stravu, alebo len tak vodu niekde, keď som už išiel po tej ulici, taký som vyzeral si trochu, že potrebujem vodu. Čiže ten svet nie je taký nebezpečný, ako sa zdá. Keď si človek vezme, odkiaľ máte informácie o tom svete, beriem tak priemerného človeka, ktorý pozerá správy a neštuduje až toľko kníh a nečíta alebo nepozerá dokumentárne filmy. Tak väčšinou správy nám povedia, v Kolumbii drogové dealery zastrelili toho a toho, tam niekoho zabili a tam niekoho zabili, tam je vybuchla sopka. Tak to sa stáva aj u nás, vlastne som doma 3 mesiace a v tých správach veľa toho iného nie je tiež, tam to je väčšinou vražda a krádežia. Takže tie správy musia tým ľuďom niečo dať také, nejaké škandály. Lebo keby povedali, že tak v Savinove bol zasa pekný deň, svietilo slnko, ľudia sa poprechádzali a mali dobrý deň a nič sa nestalo. Tak to nikto nepozerá. Takže
netreba veriť alebo dať len na to, čo vidíme v správach. A keď sa nedá vyskúšať si to na vlastnú pest, tak aspoň si to prečítať na nejakých tých menej skreslených stránkach alebo v nejakých knihách. Ale tak povedal som si to na vlastnú pest v Austrálii, v Tajsku, v Južnej Amerike, hlavne v tej Južnej Amerike, lebo tam som bol na dlhšie. A dobre, raz sa mi stalo, že ma okradli. Čo sa môže stať od cíne? Tu nás sem tam okradnú tiež, tam ma okradli tiež. Bola to moja chyba, lebo som sa flákal po takej tmavej uličke neskoro v noci, čo je dosť zlý nápad. Ale keď človek vie, kam nemá liesť, čo sa dá zistiť od domácich, že sú tam nejaké štvrte, kde tí domáci sú menej prívetiví, lebo je to taká komunita trochu zavretá, tak tam nepôjdem, ale pôjdem tam, kde to je normálne. To bola prvá otázka, veľmi dlhá odpoveď. Druhá otázka. Očkovania človek potrebuje do sveta, čiže ja môžem byť zdravý ako ryba, ale či rastlina výživa, či iná, to je jedno, nám nedajú tú ochranu proti vírusom a neviem, čo to je hepatitída, tyfus, tetanus a iné veci, tak to všetko mám. Keďže pracujem so zvieratami, tak mám takisto očkovanie proti bestote, ale každá, volá sa to cestovná klinika, tam si zajdete, alebo vlastne aj sestrička vám to povie. Poviete, kam idete, do akej krajiny, oni vám povedia, dobre, potrebuješ toto. A už vám dajú papier a môžete si ísť sa aj zaočkovať. Dá sa to na 10 rokov, takže povedzme malária. Malária je jediná vec, ktorá sa nedá očkovať. Čiže na to som sa nechal trochu namotať v Anglicku, tam som išiel do tej kliniky, tam mi dali tablety za nejakých 350 €. Takže to máš tak na 3 mesiace. No ja tie tablety po roku a pol ešte stále mám doma. Som použil asi 10. A s maláriou to je také, že keď človek vie, či je v tej veľmi riskantnej oblasti, alebo či to je iba také, že 3-krát do roka sa niečo stane s maláriou, tak už si to učí sám podľa seba, či chce minúť 300 € na tablety a potom má to veľa nežiaducich účinkov, tie tablety. Takže odporúčam to iba v tých vyššie rizikových oblastiach, ale zase nie som doktorálny sestrička, takže nechajte si to radili profesionálne. Ešte nejaké otázky? Dáme si to jedlo? Ja by som sa ešte opýtala takú osobnejšiu otázku, že ako to vnímajú tvoji priatelia, prípadne rodina, že sa takto stravuješ. Osobne som páročko vegetarián a moja rodina to stále veľmi nerozumie a vnímam ako nejakého možno šialeného extrémistu, že, alebo možno ako máš radu, aby aspoň troška viacej tolerovali, keď už nepodporovali v tomto. Tak mám na to tiež zmiešané reakcie. Väčšina mojich známych to chápu, ale nežijú takto. Čiže ja to takisto rešpektujem a beriem to tak, že každý má vlastný rozum a spraví si vlastné rozhodnutie, takže poviem tie fakty, už keď sa rozhodne pokračovať ďalej v takom životnom štýle, aký má, tak to neodsudzujem, lebo každý si môže robiť, čo chce. Na druhej strane takisto ale čakám, aby oni neodsudzovali mňa, že šalím to, co ty robíš. Tolerancia asi základ je. Tolerancia a veľa ľudí dá na fakty. Nie je to, ako som povedal, nie je to sekta, nikoho nelákam tu, aby sa podpísal krvou a spravil niečo také na celý život, takže fakty, ľudia dajú viac na fakty a na príklady zo života, z reálneho života, ako na neviem, nejaké ako len na nejaké ukážky, že dobre, tak tu mám jednu vegánsku párku, tak skúsi do toho. Skôr taký ten všeobecný príklad, že žijem už takto 2,5 roka, som zdravší a funguje to a nikoho tým neovplyvním negatívne. A už len to, že to je založené, je to vlastne životná filozofia založená na tom, že nechcem ubližovať žiadnemu tvoru a rešpektujem všetky tvory, čiže ľudí aj zvieratá. Tak to je asi najmierumilovnejšia filozofia, ktorú poznám. Takže z tohto hľadiska sa to nedá nejak veľmi otočiť. Ešte niečo, neviem, o prešovských halkáčoch? Povieš nám viac? Neviem, asi som na začiatku povedala vlastne tak skrátke a keď niekoho to zaujalo, tak ľudne možno osobnejšie odpovedať na otázky. Dobre. Tam vzadu viac informácií o prešovských halkáčoch. Takisto
Máme slobodu-zvierat.sk, tam je veľa informácií o tom, ako sa dá pomôcť zvieratám, tie petície ohľadom cirkusov a iných vecí o testovaní na zvieratách. Máme tu tiež petíciu na podpísanie proti tým cirkusom, takže môžete sa zastaviť tam a podpísať, ak chcete, alebo si zobrať leták a dozvedieť sa viac o tom, prečo sú testy na zvieratách neefektívne a máme na to už modernejšie a iné spôsoby bez týrania. Takisto pri Haniske, pri Košiciach, lebo tu je jedna Haniska pri Prešove tiež, tak teda Košická Haniska, tam je jedno veľké základné centrum pre zvieratá, tam je nejakých 200 psíkov majú aspoň. Takže tam sa dá ísť spraviť to isté, ako Kaťa povedala, povenčiť alebo len sa prejsť tou psíkom, keď nemáte doma psíka, tak sa dá ísť tam a trochu sa poprekázať alebo doniesť im nejakú stravu, nejaké deky a veci. No, čo ešte? To by bola všetko. Ak vás zaujíma to cestovanie, tak si pozrite môj stránku, ktorú som tu nedal, free marketing, www.posvete.sk, o tom živote, o tom, koľko to stojí a všetko možné, čo ja tam tebe tak uvidíte. Tak ďakujem veľmi pekne, veľmi sa páčilo a prajem dobrú chuť, tam sa zastavte všetci. Ja tam budem teraz robiť nejaké juicy, takže tu trochu robím gluk s tým mixerom. Bez mixera už teraz nejdem nikam pomaly, akorát na cesty si ho nezoberiem. Takže tak. V prípade potom by sme ešte urobili album k udalosti a tam nafotíme vlastne všetky veci a zverejneme receptíky, kto by mal záujem. Dobre. Asi toľko. No, tak poďme na to.